Toto je prvá verzia dotykového stmievača. Nepotrebuje pri vedení nulového vodiča, teda ani zmenu elektroinštalácie. Momentálne je pripojený paralelne na tento ochranný vypínač normálne zo siete. Vypínač respektíve stmievač rozoznáva dva typy dotyku, a to krátke pridržanie a dlhé pridržanie. Krátkym pridržaním žiarovku buď rozsvietím alebo zhasnem, a dlhým pridržaním si nastavím intenzitu žiarenia respektíve svietenia. Žiarovka sa v krátkom časovom okamihu rozsvietila na maximum. To ju zároveň šetrí pred náhlou napäťovou špičkou pri okamžitom zapínaní. Takto krátkym dotykom ju viem aj vypnúť, zapnúť, vypnúť. No a dlhým pridržaním si nastavím intenzitu žiarenia. Takáto úroveň opäť pridržím, zvýšim úroveň jasu alebo vypnem. Inštalácia je veľmi jednoduchá, predný kryt sa dá odklopiť, čo vlastne umožňuje aj prichytenie prívodných vodičov. No a samotné prichytenie aj vypínača o stenu.